Toto nie je hororový film. Toto nie je vymyslená príšera. Toto je húsenica. V hlbokých horských lesoch Havaja žije tvor, ktorý robí niečo tak zvláštne, že to znie ako scéna z Nočnej mory. Je malý, pomalý a na prvý pohľad nenápadný. Lenže keď sa pozrieš bližšie, zistíš, že na sebe nosí zvyšky mŕtvého hmyzu. Krídla, nohy, hlavy, úlomky tiel. Táto húsenica si doslova oblieka mŕtvoly, aby prežila. Vedci ju prezývajú bone collector, teda zberač kostí. Patrí medzi havajské húsenice rodu Hipposmokoma, ktoré si okolo tela vytvárajú prenosný hodvábny obal. Väčšina príbuzných používa piesok, lišajníky alebo kúsky rastlín. Táto však použila niečo temnejšie. Zvyšky koristi z pavúčej siete. A tu sa celý príbeh stáva ešte šialenejším. Bone collector nežije niekde bezpečne na liste. Nežije ani pod kôrou, ďaleko od predátorov. Žije priamo v pavúčich sieťach. V dome svojho najväčšieho nepriateľa. V priestore, kde každý otras vlákna môže znamenať smrť. Predstav si to ako zlodeja, ktorý nebýva vedľa policajnej stanice. On sa nasťahuje priamo do nej. Keď pavúk chytí muchu, mravca alebo iný hmyz, húsenica čaká. Nepôsobí ako rýchly vovec, skôr ako tichý tieň v pavúčine. Potom sa pomaly priblíži ku koristi a začne z nej odoberať malé časti. Krídlo muchy, hlava mravca, kúsok brúška, niekedy aj zvyšky kože, ktorú po sebe nechal samotný pavúk. Tieto kúsky neprilepí náhodne. Vedci pozorovali, že ich môže upravovať, skracovať a zapracovať do svojho hodvábneho obalu tak, aby držali na mieste. Výsledok vyzerá ako miniatúrny strašidelný kostým. Nie je to telo húsenice pokryté kostiami, pretože hmyz kosti nemá. Je to ochranný obal z hodvábu a častí mŕtvych článkonožcov. Prečo to robí? Pravdepodobne preto, že pavúk vníma svet inak ako my. V pavučine nerozhoduje len zrak. Dôležité sú otrasy, pach, dotyk a známe signály z koristi. Keď sa húsenica pohybuje v obale, ktorý pripomína zvyšky pavúčej večere, môže sa stratiť v prostredí, ktoré by ju inak zabilo. Je to maskovanie na úplne inej úrovni. Nie zelená farba na liste, nie tvar vetvičky, ale kostým s podostatkou cudzích tiel. Vedci tomu hovoria stratégia prežitia. Normálny človek by tomu povedal, príroda je horor. A pritom nejde o veľké zviera. Táto húsenica má len niekoľko milimetrov až približne centimeter. Keby si šiel okolo stromovej dutiny v lese, pravdepodobne by si ju nikdy nevidel. Ale v jej mikrosvete je to jeden z najodvážnejších trikov evolúcie. Tento príbeh bol vedecky publikovaný v časopise Science v apríli 2025. Tým z University of Hawaii pri ňom upozornil aj na ďalšiu vec. Tento tvor nie je len bizarný, je aj extrémne vzácny. Po viac než 20 rokoch pozorovania našli vedci len desiatky jedincov. Podľa publikácie je známy iba z malého územia v pohorí Waianae na ostrove Oahu približne 15 km štvorcových. To je neuveriteľne malé miesto pre tvora s tak výnimočným správaním. A evolučne je ešte záhadnejší. Dáta naznačujú, že táto línia môže byť stará najmenej 6 miliónov rokov. Tento malý hororový trik sa teda možno vyvíjal veľmi dlho, no dnes prežíva už len v úzkom kúsku lesa. To je dôvod, prečo vedci hovoria aj o ochrane prírody. Nie preto, že je táto húsenica roztomilá, ale preto, že je jedinečná. Ak zmizne jej les, ak ju vytlačia invázne druhy, alebo ak sa naruší jemný svet pavúčich sietí, môže zmiznúť aj celý tento evolučný príbeh. Na Bone Collector je fascinujúce práve to, že búra naše predstavy o prírode. Húsenice si väčšinou predstavujeme ako jemné, zelené tvory, ktoré jedia listy. Lenže tu máme húsenicu, ktorá žije medzi pavúkmi, živí sa hmyzom a nosí na sebe pozostatky mŕtvych tiel ako maskovanie. A nie je sama. Havaj je plný evolučných extrémov. Ostrovy sú izolované laboratória prírody. Keď sa tam dostane malá skupina tvorov a milióny rokov nemá konkurenciu, evolúcia začne skúšať veci, ktoré by na kontinente možno nikdy nefungovali. Niekedy vzniknú nádherné vtáky, niekedy zvláštne rastliny a niekedy húsenica v kabáte z mŕtvol. Takže keď na budúce uvidíš obyčajnú pavučinu, skús si predstaviť, že v jej tieni sa môže odohrávať malý kriminálny príbeh. Pavúk čaká na korisť. Hmyz sa chytí do siete. A medzi vláknami sa pomaly pohybuje húsenica, ktorá čaká na svoju príležitosť. Nie je silnejšia než pavúk, nie je rýchlejšia, ale je lepšie zamaskovaná. Príroda nie je vždy milá. Príroda nie je vždy pekná. Príroda často funguje ako súťaž trikov, podvodov a brutálnych riešení. A Bone Collector je jeden z najbizarnejších dôkazov, že evolúcia nemá problém použiť ani mŕtvoly, ak to zvýši šancu na prežitie. Ak ťa tento príbeh šokoval, daj like a odber.
Toto bude séria Príroda je horor a podobných prípadov existuje oveľa viac. Zombie mravce, parazitické osy alebo huby, ktoré ovládajú telá hmyzu. Napíš do komentárov, aké zviera chceš vidieť na budúce. A dnes večer, keď zbadáš pavučinu v rohu izby, možno sa na ňu pozrieš trochu inak.